Patrióta, Mandiner és a Magyar Nemzet nézőit. Nem régen ért véget miniszterelnök úr és Donald Trump elnök 6. kétoldalú találkozója, a második itt a Fehérházban. Miniszterelnök úr 6 esztendő után tért vissza az ovális irodába. Találkozó hosszabban tartott. Bilaterálne stretnutie pána premiéra a prezidenta Donalda Trumpa. Druhé tu v Bielom dome. Pán premiér sa vrátil do oválnej pracovne po 6 rokoch. Stretnutie trvalo dlhšie, ako kedykoľvek plánoval, a o výsledkoch stretnutia vás bude informovať pán premiér. Potom sa dostaneme k otázkám a samozrejme aj k odpovediam. Pán premiér, ďakujem. Viktor Orbán. Peter, dobrý deň všetkým. Ďakujem za vašu trvalú pozornosť a záujem. Doma je už dosť neskoro. Mali sme maďarský deň a vlastne ho máme ešte aj teraz vo Washingtone. Stále je tu jeden alebo dva ministri, ktorí rokujú. Takže nešlo len o ministersko-prezidentský summit, ale vo všetkých záležitostiach, ktoré sú dôležité, kde sú dôležité maďarské záujmy a spadajú do vládnej pôsobnosti, prebehli aj bilaterálne rokovania na ministerskej úrovni. Minister hospodárstva, minister obrany, minister zodpovedný za inovačné a kultúrne záležitosti, ktorý stále rokuje, aby som spomenul len niektorých. A sú tu aj podnikatelia, ktorých výsledky rokovaní zhrnieme dnes večer podľa miestneho času. Pokiaľ ide o našu prácu, najdôležitejšia vec, povinnosť, ktorú musím teraz splniť ja, je tá, že ste možno počuli, keď sme vstupovali do Bieleho domu, že prezident Spojených štátov amerických vyjadril svoju veľkú úctu voči Maďarsku. Pozdravujem občanov Maďarska. Vysoko si váži Maďarsko, drží ho v úcte a má o ňom možno dokonca lepšiu mienku, ako máme my sami o sebe. Pozná maďarské mená, ktoré urobili veľa pre rozvoj Spojených štátov. Uvažuje o nás nielen ako o vzdialenej krajine, ale takej, ktorej občania, ktorí sem prišli, priniesli Spojeným štátom veľa slávy a výsledkov. Vyjadrenie veľkej úcty z jeho strany nie je len diplomacia a zdvorilosť, ale je to viac, má to skutočný obsah. Tiež som cítil, že ide o úprimné priateľstvo a uznanie voči Maďarsku. Pokiaľ ide o tón a rámec rokovaní, môžem povedať, že rokovali predstavitelia dvoch štátov, ktoré sú vo vzťahu spojenectva. Neidentifikovali sme ani jedinú otázku, ani jednu takú zásadnú otázku, ktorej by sa názory dvoch navzájom spojeneckých, väčších a menších štátov líšili alebo by boli v konflikte. Medzi záujmami oboch krajín teda nie je žiadny strategický rozdiel ani kolízia. Avšak existuje pomerne veľa zhodných bodov medzi záujmami oboch krajín a boli aj záležitosti, ktoré bolo potrebné vyriešiť. O tých sme rokovali dlho. On air. Ticho, prosím, nahrávame. Dobrý deň, dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizóde našej relácie, kde rozoberáme veci, o ktorých sa inde nehovorí. Tu Rádio Vitkovič. Slobodné, necenzurované vysielanie. Aj dnes sa spoločne ponoríme do ticha, kde zaznie pravda. Vitajte. Ticho, prosím, nahrávame. Trump rešpektoval požiadavky Orbána, zrušil uvalené sankcie pre Maďarsko a dohodol rozsiahlu spoluprácu. Gabriel Teleky, 7. novembra 2025. Po obojstrannom rokovaní prezidenta Donalda Trumpa a premiéra Viktora Orbána na tlačovej konferencii maďarský premiér a minister zahraničných vecí poskytli prítomným maďarským médiám rozsiahle informácie o úspechu maďarskej diplomacie, ktorá potvrdila mimoriadny rešpekt a autoritu Viktora Orbána ako jediného lídra z Európskej únie, s ktorým americký prezident bol ochotný rokovať a rešpektovať jeho argumenty. Viktor Orbán oznámil, že sa podarilo ochrániť zníženie režijných nákladov. Maďarsko získalo výnimku zo sankcií pre plynovod Turkstream, turecký prúd aj pre ropovod Družba.